counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Welcome to Green Tips News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Prvý zápas na dnes bude futbalový zápas z Francúzska, a to zápas medzi Laval proti Lens. Link na tento zápas nájdete v popise nižšie pod videom. V tomto zápase nás zaujala stávka Azijský handicap 0, prípadne mnohí poznajú túto stávku pod názvom stávka bez remízy, označené aj ako DNB alebo SBR. Stávka znamená, že v prípade remízy sa nám vráti vklad. Laval sú síce domáci celok, no ich forma a predvedená hra túto sezónu nie je úplne ideálna. Keď po 16 kolách sú na 17. mieste, keď zo 16 zápasov vyhrali len 3 zápasy, ďalej 5 remizovali a 8 prehrali s vysoko negatívnym skóre 11:16. Na svojom štadióne Stade France La Bassère sa Lavalu veľmi nedarí. Keď doma zo 7 zápasov vyhrali len 1, ďalej 3 remizovali a 3 prehrali s negatívnym skóre 6:8. Domáci majú dnes veľké problémy so zostavou a mimo bude ich najlepší strelec Louis Dillon, ktorý odohral 11 zápasov a dal 4 góly. Aby toho nebolo málo, nenastúpi dnes do zápasov ani ich druhý najlepší hrotový hráč Kone. A mimo bude aj útočník Viale. A tak domáci postavili už len Clark, ktorý odohral 9 zápasov, či Etinov, ktorý odohral 5 zápasov. No títo hráči nehrávajú pravidelne a doposiaľ túto sezónu sa im nepodarilo gólovo presadiť, s tým, že sú to viac menej striedajúci hráči. Teda Laval dnes bude mať výrazne oslabenú hru v útoku. Najviac mimo iné Lavalov dnes pre kartový trest bude chýbať dôležitý záložník Dembele plus ešte jeden záložník. K tomu všetkému nenastúpi ani obranca Müller, ktorý ako jediný z obrancov odohral doposiaľ všetkých 16 zápasov a patrí k veľkým úporám zadných radov, aj keď má ešte len 19 rokov. Teda ráda nielen pre útok a tvorbu hry, ale aj pre samotnú defenzívu, plus mimo je aj Coutier, čo je ďalší obranca. Teda domáci majú dnes mimo zo základnej zostavy 4 a 7 hráčov. Forma nie je ideálna, doma sa im veľmi nedarí a chýbať im bude predovšetkým ich najlepší strelec, ktorý dal 4 góly a celkovo dali 11 gólov, teda viac ako 1/3 strelených gólov dnes domáci bude chýbať. Je pravdou, že ich vzájomné zápasy sú častokrát vyrovnané, no dnes domáci majú veľké absencie. Najviac Laval nedokázal ešte nikdy poraziť Lens, a to celkom od roku 1999 proti sebe odohrali 9 zápasov. Pričom 7 krát sa zrodila remíza a 2 krát vyhral Lens. Lens sú aktuálne na slušnom 5. mieste, keď do 16 zápasov vyhrali 6, ďalej 8 remizovali a len 2 prehrali. So slušným skóre 21:14 a neprehrali už 6 zápasov v rade, teda ich forma je viac než slušná. Mužstvo má jednu z najlepších obran v lige a celkom tretiu najlepšiu obranu, a tak domáci bez nejakého kvalitného hrotového útočníka to budú mať naozaj veľmi ťažké. Len zvonku z 8 zápasov vyhrali 3, ďalej 4 remizovali a len 1 prehrali so slušným skóre 9:6. Lens má aj postupové ambície a na postupové mieste strácajú len 3 body, teda všetko je stále viac než priaznivé pre nich. Najviac dnes Lens nehlási žiadne zranenia a nastúpia v plnej sile na čele s ich najlepšími hráčmi ako Bostock, ktorý dal 5 gólov, alebo je to López, ktorý dal tiež 5 gólov, alebo Cis, ktorý dal 4 góly. Teda ak si to zhrnieme, Lens neprehrali so superom doposiaľ nikdy v ich histórii celkom z 9 vzájomných zápasov. Lavalu sa na ich štadióne veľmi nedarí. Laval má dnes početné absencie a chýbať im bude 4 až 7 kľúčových hráčov, hlavne Louis Dillon, ich najlepší strelec. Lens dal raz toľko gólov ako Laval. Lens má jednu z najlepších obran v lige, pričom Laval ani v obrane nejako nevyniká. A chýba im ich dnes najlepší obranca, ktorý ako jediný odohral celkom všetkých 16 zápasov. A dnes pri hostia teda rozhodne prehrať nemali. Maximálne tu očakávame remizu, teda vtedy sa nám vráti vklad. Teda naša stavka znie Lens a Azijský handicap 0 v dôvere 9 z 10, v kurze 1,74 v stavkovej kancelárii Pináto Sport. Teda ak chcete v iných stavkových spoločnostiach zápas bez remízy. Držme si spoločne palce a želáme pekný deň. Nezabudnite dať odber, podporiť tak našu prácu a zároveň tak nepremeškáte žiadne dôležité informácie. S pozdravom, The Green Tips News.